Hoppa. Ahojte. Vítajte na mojom kanáli eFanatik. Pred sebou tu mám Hitway H11, 10-palcovú semi-offroadovú kolobežku. Hodí sa do mesta na takýto terén, ako práve teraz vidíte. A dnes si povieme všetky plusy, minusy a aj to, pre koho je táto kolobežka vlastne určená. Ak vás zaujíma tento typ kolobežky, alebo aj tento výrobca, ktorého ste možno že doteraz ani nepoznali, tak pozerajte ďalej. H11 mi prišla z európskeho skladu e-shopu hitway.com. Ja im veľmi pekne ďakujem za príležitosť otestovať tento kusok. Inak v popise tohto videa nájdete aktuálny môj unikátny kupón a odkaz na túto kolobežku. Možno, že ste tento frame už niekde videli, možno, že si aj túto kolobežku budete s niečím iným myliť. Takže poďme sa pozrieť na to, aké základné parametre má práve táto kolobežka a ako to samozrejme vyzerá ako vždy vo vnútri. H11 je kolobežka strednej triedy, za čo hovorí aj rozmery. Jej celková dĺžka je 125 cm a výška 134 cm. No mňa však zaujíma najmä výška od nášľapu k riadidlám a to je veľmi solidných 103 cm. Riadidlá sa na prvý pohľad zdajú široké, ale ich efektívna šírka je necelých 62 cm. Nášľap poskytuje na svoju triedu celkom solidné množstvo miesta a ak by to bolo málo, pre dlhšie nohy je tu aj footrest. Srdcom kolobežky je batéria bežiaca na 52V systéme s energiou takmer 1217 Wh a až 2x30 A ovládače, takže sily do kopcov bude až. Výkonu bude dosť, čo zabezpečí pohon oboch kolies s výkonom 1600 W v oboch motoroch. V prípade kolies tu máme 10-palcové terénne a bezdušové pneumatiky, ktoré môžeme maximálne fúkať na 50 PSI, čiže 3,45 baru. Trošku mi nie je jasné, prečo sú tu len lánkové brzdy a navyše bez elektronickej brzdy. Podľa mňa je to škoda. Tlmiče sú pružinové s roztečom 125 mm a budú sa hodiť do každého terénu. Rozloženie kokpitu pripomína možno aj iné kolobežky. Dominuje tu farebný displej, ktorý našťastie ukazuje aj volty. Smerovky sa ovládajú takýmto joystickovým prvkom, tlačidlom DDIM vypínam alebo zapínam predný pohon a na pravej strane je ovládanie režimov a akcelerometer. Keď zapnem kolobežku, rozsvietia sa bočné LED svetla, čo je síce super, ale veľmi to dovolené nie je. Hlavné svetlo je celkom výrazné a vyrezáva lúč. Zadné svetlo je tiež pomerne výrazné pri brzdení, čo je určite len dobre. A smerovky sú výborne viditeľné aj počas dňa a keď sa stmieva, sú ešte výraznejšie. Výrobný štítok nie je veľmi šťastne umiestnený, je napísaný veľmi malými písmenami na nálepke, ktorá sa navyše môže ešte aj rýchlo strhnúť. Teraz pre lepšie porovnanie ja mám 190 cm aj s teniskami a cca 105 kg. Kolobežka sa teda bude hodiť aj pre vyšších, no a celková váha kolobežky je príjemných 33,5 kg. Takto nejako vyzerá Hitway H11 znútra. Chválim, veľmi dobrý prístup k našľapu, aj keď plastový dek nie je bohvie čo a toto, kto vymyslel, mal by sa hanbiť. Tu nemajú čo robiť nabíjacie porty, no ale dobre, sú tu čo už. Takto to vyzerá znútra a ja sa idem pozrieť na to, aké sú tu ovládače a čo je tuto pod tým schované. A takto to celé vyzerá znútra, keď som to poodhalil. Všimnúť si tu môžete aj takúto tesniacu gumu, to je určite lepšie ako použitie nejakého blbého silikónu alebo niečo. Ide to cez celý okraj celého nášľapu, veľmi dobre vymyslené. Toto je určite napájanie displeja, ktoré sa tu dá odpojiť. No a sú tu potenciálne dosť silné ovládače, nechcem to celé vyťahovať. Sekundičku, nech sa mi to zaostri. Máme tu teda 2x30 A ovládač, takže toho výkonu tu bude naozaj dosť a zo spodu je ešte termopodložka pre lepšie odvádzanie tepla. Toto je dobre vymyslené, to sa mi páči. Ešte nejaké tie detaily o baterke, koho by to zaujímalo výrobca a tak ďalej a tak ďalej. Keď si kúpite túto kolobežku, príde vám zablokovaná na 25 km za hodinu a odblokovanie je jednoduché. Rovnaký princíp je pre odblokovanie aj zablokovanie kolobežky. Stačí stlačiť a podržať ľavú brzdovú páčku a zároveň stlačiť a držať tlačidlo mínus, pokiaľ sa na displeji nezobrazí číslo 25 alebo 99. Podľa toho viete, či je kolobežka zablokovaná alebo odblokovaná. Extrémne fúka, som zvedavý, aké budú výsledky
pretože je to docela dosť masaker. Ja urobím 2 testy v protivetre a s vetrom. Čiže H11, rýchlostný test. Pekne hrabem. Ten rozjazd to má hodne silný, hodne výkonný. Displej mi premeriava o 5-6 km za hodinu viac ako by mal. Takže idem nejakých 58 a musím brzdiť. Čiže reálne som asi vzlietol na 50 km za hodinu. Som zvedavý, aká tá rýchlosť bude v protivetre. Extrémne narazový vietor, no ty kokos. To je extrém. Ale tá akcelerácia je výborná. Aj z tej 30-40 sa viem ešte celkom pekne rozbehnúť. A to je iba 52V systém. Poďme na to. Displejových 50. Ten vietor je extrémny, šťaví mi baterku, ale 50 by som mohol takmer ísť. Dobre, som proti vetre, som zvedavý, aký bude výkon. No, to je extrém. OK, teraz idem s vetrom. Rozbeh, hop. Jemne to so mnou zahrabalo. Ide to pekne. 60 displejových. A to ešte so mnou pôjde. 68. Možno idem ešte aj viac. Displejových 68, ale to bude podľa mňa aj reálnych teraz. Dobre to ide. Kolobežka absolútne stabilná v tejto rýchlosti. Nemám čo vytknúť. Výborné to je. Absolútne som bol ako prikovaný. Fakt, páči sa mi to, ako sa to správa. Je to svižné, je to o niečo výkonnejšie ako OTD T10 Pro, ktorú som nedávno testoval a video si môžete pozrieť hore. Je pripnuté. Ale neviem prečo pri takejto živej kolobežke tu máme mechanické brzdy a bez e-breaku. Neviem, čo ten výrobca týmto sledoval, ale ja si o chvíľku vyskúšam brzdenie z 50-ky. OK, poďme na to. Zhruba 50 a plné brzdy. Ty kokos. Tie brzdy brzdia veľmi dobre, sú lánkové, ale sú jedny z najlepších lánkových, aké som mal. Sú tuhšie, treba ich tak poriadnejšie stlačať, ale brzdí to, len treba si na to dávať pozor, aby sa človek veľmi rýchlo vo vysokej rýchlosti dostal do šmiku. Potom je to ťažšie na nejakú manipuláciu alebo reguláciu. Škoda toho e-breaku. V dnešnej dobe to už kolobežky bežne mávajú, ale inak sa mi ovláda kolobežka veľmi dobre. Fakt veľmi dobre. Je živá, na tom športe je živá. V tých nastaveniach sa toho veľa nedá nastaviť, nemáme tu tempomat. Nie je tu zero štart, ale aspoň sa to dá nastaviť rozjazd miesta. Je tam 5 úrovní a pri tom najslabšom alebo pri tom najpomalšom rozbehu to vie byť veľmi pekne plynulé, pomalé, presne také ako očakávate od sinusových ovládačov. Ale keď chcete športovú jazdu, tak to vie kopať. Vie to veľmi podobne kopať ako Square Wave ovládače. Takže bude sa to hodiť pre toho, kto má rád dynamickú jazdu, aj pre toho, kto je možno že menej skúsený. Jednoducho, ak to požičiate niekomu, kto nemá veľmi s kolobežkami skúsenosti, tak mu len nastavíte počiatočný rozjazd na tú najpomalšiu úroveň a bude si jednoducho užívať jazdu. Čo H11 dojazd? Je to 52V systém, máme tu 23,4 Ah batériu a ja som sa išiel previesť na Bielý kríž. Samozrejme moja hlúposť bola tá, že som si nenafúkal poriadne kolesa a urobil som ledva 50 km. S mojou záťažou 110 kg, pretože vážim zhruba nejakých 105 plus ruksak, oblečenie, prilba a tak ďalej. Možno, že to bolo aj 112 kg. Mal som podfúknuté gumy, namiesto 50 PSI som tam mal 18 až 20 PSI, čo je strašne málo. Ak by som tú kolobežku mal poriadne nafúkanú, tak určite by som urobil možno ešte aj o 10 km lepší dojazd. Takže za mňa dojazd je na takúto, povedzme, že kompaktnú kolobežku, povedzme s kompaktnou aj batériou, celkom dobre. Čím ma zaujala H11? No, určite na prvý pohľad vám to bude pripomínať set 10 plus. Ani sa tomu nečudujem, prakticky takmer všetko je tam veľmi podobné, možno že aj rovnaké. V setku som už veľmi dlho nemal, takže neviem, ktorá generácia má nejaké drobné možno že odlišnosti alebo aj rovnaké prvky ako práve H11 od Heatwayu. Ďalej, tu máme Joulette konektory. Prečo stále spomínam tie Joulette konektory? Pretože zjednodušujú servis. Čo tým chcem povedať? Ak máte nejaký problém
so spínačmi na riadidlách, displejom a tak ďalej. Stačí vám len 3, 4, 5 pinový kábel odopnúť na riadidlách a dať tam nový spínač. To isté ale platí aj pri motoroch, či už predný alebo zadný. Máte tam rýchlospojky. Tým, že tu máme napríklad bezdušové pneumatiky, tie sa možno že trošičku ťažšie nahadzujú ako keby. Podľa môjho názoru je lepšie, keď si proste vykrútim matice, odpojím si predný motor a niekde pekne na stole si tam nahodím novú pneumatiku, napríklad nejaké to PMTčko, alebo budem potrebovať možno že iný servis napríklad urobiť. To je úplne jedno. Brzdy, na to, aká je to drahá kolobežka, mohli byť hydraulické, ale toto sú jedny z najlepších lánkových brzd, aké som kedy mal. S tými brzdami sa treba naučiť trochu pracovať, pretože musíte ich tušie stlačiť, ale tým, že ich tušie stláčate, tak zrazu sa môžete dostať aj do šmiku. A keď sa dostávate do šmiku z 30-40 km rýchlosti, tak to nie je úplne príjemné, musíte vedieť, čo tá kolobežka začne robiť. Pretože keď vám začne tancovať zadok, tak ten tanec nebude možno príjemný na oboch stranách. Sú dobré, ale treba sa s nimi naučiť pracovať. Nie je tu e-brake, ale to si povieme pri nedostatkoch tejto kolobežky. Kvitujem veľmi dobrý prístup do nášľapu. Stačí vyskrutkovať 8 či 10 skrutiek, ktoré sú tu a veľmi rýchlo sa dostanete dovnútra a urobíte prípadný servis, aký tam bude potrebný. Veľmi dobre sú určite aj blatníky. Oba sú plastové, čo je výborné a ten zadný má tam ešte aj miesto na uloženie evidenčného čísla, pokiaľ to vo vašom štáte aj vyžadujete. Displej výborne čitateľný, ukazuje volty a môžete ho pripojiť na aplikáciu. Ja som tej aplikácii na chuť neprešiel, pretože prídu mi všetky tie aplikácie úplne rovnaké. Aj tak tam nenastavíte P nastavenia. P nastavenia si nastavíte jedine cez displej samostatne. Takže trošku mi chýba nejaká tá pridaná hodnota v tej aplikácii. Čo ma teší je samozrejme cyklozvonček. Veľmi dobre na to ľudia reagujú, ale to už asi viete. Ovládanie na palec je veľmi citlivé a dobre sa mi s ním reaguje. Keď potrebujem, aby kolobežka išla svižnejšie, tak si to prepnem do športového alebo do race režimu. Nastavím si povedzme počiatočnú akceleráciu na takú tú najsilnejšiu a vtedy to je fakt ako squarewave ovládač. Vtedy to kope aj 110 kg jazdca. A to mi príde ako fun faktor, pokiaľ viete tú kolobežku pri tých prudkých akceleráciách ovládať. Táto kolobežka je absolútne pevná a absolútne tuhá. Aj v tej top rýchlosti, dajme tomu tých 60 km za hodinu, som nemal absolútne žiaden pocit, že by som nemal tú kolobežku pod kontrolou. Žiaden náznak wobblingu ani nič podobné. Žiaden tlmič riadenia tam absolútne netreba. Keď som už spomínal to nastavenie rozjazdu, tak si to viete nastaviť rozjazd pre začiatočníkov a aj pre profesionálov. Keď idete do terénu, je vám zbytočné mať ten kopavý rozjazd, pretože si vlastne môžete aj ublížiť a extrémne to kope a to nechcete veľmi v takomto teréne zažívať, lebo predsa len sú to 10-palcové kolieska a každá diera, každý ten štrk, to nemusí úplne dobre dopadnúť, lebo keď ste v štrku, v piesku alebo niečom takom a máte ten agresívnejší rozjazd, veľmi rýchlo zapadnete a hodíte držku do štrku. Smerovky opäť raz na riadidlách veľmi podobne ako A8 DT2 Pro. Ja som si na to nejako zvykol, pretože tieto gripy, ktoré sú tu, sú špeciálne dizajnované tak, že ja prakticky nemôžem dať až dozadu tie ruky, aby som si prekryl smerovky. Takže som obklopený kvalitnými gumenými gripmi, ktoré sa vôbec nepohnú, pretože majú objímku, ktorá ich aretuje na jednom mieste, avšak tie riadidlá mohli byť o niečo širšie. Výhodou tejto kolobežky je odomýkanie na NFC alebo PIN kódom. A čo je tu veľmi zaujímavé je, že takisto ako DT2 Pro od Awesomu si túto vo vnútri viete dať Apple AirTag alebo niečo v podobnej veľkosti na lokalizovanie kolobežky. Podľa mňa celkom múdre. Už tu mohli dať ten AirTag alebo nejaký univerzálny lokátor pre iOS aj Android, mohlo to byť lepšie. A oproti DT2 Pro tu máte dokonca aj nabíjacie porty, jeden USB-A, jeden USB-C. Samozrejme nejaké prehnané napätie tam nejde, ale na núdzové dobitie telefónu to bude veľmi dobré. H11 má veľmi dobre viditeľné svetla. Pri predných svetlách pekne vyrezáva lúč, takže to oproti idúcich nebude nejako výrazne oslepovať. Škoda, že tam nie je širší rozptyl, ale dáte si tam niečo širšie, lepšie, výraznejšie. Zadné svetlo takisto dobré. Smerovky sú celkom solidne viditeľné aj počas dňa, len ich treba používať samozrejme. Kolobežka má nesmiernu výhodu v pružení. Ja aj keď mám 105 kg a proste robil som tie manévre, aby som dotlačil tie pružiny na úplné dno, tak aj tak som ich nevedel poriadne stlačiť. Sú tuhšie a hodí sa to výborne pri vyšších rýchlostiach, kedy to s vami neodskakuje. A takisto sa celkom dobre správa kolobežka aj v teréne. Na to, aká je to malá kolobežka s tými malými ramenami, sú tieto tlmiče dosť dobré podľa mňa.
Má H11 aj nejaké negatíva? Samozrejme, veď každá kolobežka má nejaké tie negatíva predsa. Na to, že stojí okolo 1000 eur, plus minus, podľa toho, kedy to pozeráte, aký kupon použijete, máme tu iba lankové brzdy, a ktoré nemajú navyše aj e-brake. To je škoda premrhaná príležitosť, pretože DT2 Pro má hydraulické brzdy a myslím, že má aj e-brake. A dosť dobre to funguje, pretože ten e-brake sa dá aj trošku nastaviť. Brzdí to lepšie, tým pádom menej namáhame brzdové platničky. Brzdia tieto brzdy veľmi dobre, ale mali by to byť určite už hydraulické brzdy a v roku 2026 tu už určite mal byť aj e-brake, ktorý veľmi dobrým spôsobom pomáha pri brzdení a tým pádom aj menej ničíme brzdné doštičky. Druhou vecou, a ja nerozumiem, ktorý idiot toto vymyslel, že tu máme dva nabíjacie porty, ktoré sú vlastne na nášľape, do ktorých stále kopnete. Či chcem, či nechcem, do toho stále kopnem. Neviem, prečo to neumiestnili aspoň z boku, ale oni to dali úplne na vrch. Presne pod to stredové rameno, ktoré drží stredovú tyč. Prečo to tam dali? Ale je super na druhú stranu to, že sú tu dva nabíjacie porty teda a tie porty sú špecifické a unikátne. H11 nemá tempomat. Poviete si, veď to ani nemusím mať. Ale keď jazdíte 30, 40, 50 km, niekedy po rovinách, niekedy máte ťahle nejaké úseky, kde si môžete dovoliť ísť povedzme 30-40 km za hodinu a nepotrebujete nejako príliš sledovať, čo sa okolo vás deje, tak by ste ten tempomat ocenili, lebo dostanete krč do ukazováka. Neviem, prečo to v P nastaveniach nie je možné nastaviť rovnako, ako nie je možné nastaviť zero štart. To mi tam trocha chýba. Ak tá kolobežka chce byť legálna, tak malo to byť proste 25 km za hodinu a nemalo to byť možné ani odblokovať. Mimochodom, dá sa kolobežka pekne zablokovať na tú rýchlosť a viete ju používať legálne, ak vás k tomu dotlačí legislatíva. K smerovkám mám dve výčitky. Tou prvou je to, že keď ju zapnem, tak nepočujem, že mám pustenú smerovku. Často sa mi stane, že práve zabudnem mať pustenú smerovku a až keď sa na to pozriem, že ja mám pustenú smerovku. Druhou vecou je to ovládanie joystickom. To mi neúplne vyhovuje, pretože je to hneď vedľa ďalších spínačov a keď mám napríklad rukavice, tak to ťažšie nahmatám. Keď rukavice nemám, tak je to v pohode, ale poslepiačky cez rukavice a cez hrubšie rukavice, to je niekedy problém vypnúť. Ľudne to malo byť urobené cez šipky alebo cez taký ten smerovač. To by mi sedelo určite viac. A teraz, pre koho je H11 určená? Je to, aj keď sa to nezdá, je to teraz zaprašená kolobežka, je to výborné zariadenie do mesta. V každom slovenskom, českom meste máte situácie, kedy máte dobrý asfalt, potom máte zlý asfalt, potom máte nejaký nespevnený terén, spevnený terén, štrk, možno makadam a tak ďalej. Táto kolobežka s vami zvládne v podstate každý terén celkom bez problémov. S tým, že to nie je veľká a nie je to ťažká kolobežka. Myslím si, že to naložíte takmer do každého kufra auta a aj jednoducho to budete vedieť prenášať povedzme vo vlaku alebo v autobuse, prípadne v električke. Je to kolobežka, ktorá je síce drahšia, ale použité materiály vám zaručia to, že aj keď budete chodiť po prašnom teréne, ako som ja dosť s touto kolobežkou najazdil, tak vám to tam nezačne vrzgať. To je docela dosť kľúčová vec, takže nie je to odflaknutá kolobežka. Trošku mi vadí, že je tam možno že príliš veľká cenovka na to, že tu nemáme hydraulické brzdy a možno, že ešte pár drobností by sa tam samozrejme našlo, ktoré som spomínal v negatíva. V každom prípade je to kolobežka veľmi podobajúca sa v Setu 10, ale lacnejšia. Či to pre vás bude dobrá alternatíva alebo nie, dajte mi vedieť do komentára. Budem veľmi vďačný za váš názor. No a vyzerá to tak, že je to kolobežka, na ktorú sa budete vedieť spoľahnúť. Ako som už spomínal, v každom teréne. Akurát trošku mi možno, že tam chýbajú nejaké tie veci ako tempomat, zero štart a to zvukové oznámenie smeroviek. Možno, že výrobca na tom zapracuje pri ďalšej generácii, uvidíme, možno, že to budeme môcť testovať a poviem vám o tom niečo viac. Priatelia, to bolo všetko, čo som chcel povedať k recenzii na kolobežku Hitway H11. Veľmi ma zaujíma váš názor, tak ako som už spomínal. Ak máte nejaké skúsenosti s touto kolobežkou alebo s touto značkou, určite mi napíšte do komentára. Myslím si, že viacerí, ktorí zháňate mestskú kolobežku, budete radi za nejaký ten feedback, možno že z dlhodobejšieho používania. No a ak sa vám toto video páčilo, budem vďačný za váš like, odber tohto kanála. A ak máte tu možnosť, môžete toto video aj vyhypovať a tým zvýšite dosah tohto videa a možno, že tým pomôžete aj iným, ktorí sa práve zaujímajú o kolobežky alebo konkrétne možno aj túto kolobežku. Ja sa s vami vidím pri ďalšom videu, pri ďalšej recenzii, nech už to bude čokoľvek. Majte sa krásne. Čaute.